Oproti Spartě se nastoupil poprvé v lize v základní sestavě, tak zranění už je asi dolečený, jak se cítíš? Tak po dlhodobom zranení, čo bolo zhruba dva mesiace, môžem konečne povedať, že už je to dobré aj čo sa týka zdravotného stavu. Ako ste už videli, už som aj nastúpil, čiže už je všetko v poriadku, už len dobehnúť po kondičnej stránke a bude všetko v poriadku. Čo myslím, že v najbližších týždňoch určite dobehne. A v ďalšom utkání nás čeká Plzeň, ďalší ťažký súper. Co od toho očakávaš? Tak Plzeň bude veľmi náročný súper, keďže každý rok hráva vlastne o špicu ligy. Ale verím, že ak podáme taký výkon ako proti Sparte, tak budeme úspešní aj v tomto zápase. V našem klubu se aklimatizoval a můžeš porovnat slovenskou a českou Duklu? Jaký jsou v tom rozdíly třeba? Tak určitě se to větě rozdělí, co se týká i starostlivosti o hráčov, aj jedno s druhým, takže určitě to je oveľa lepší jako na Slovensku.